Ahojte priatelia, pozdravujem vás, vítam vás pri ďalšom skvelom podcaste. Dnes to bude taká špeciálna téma, budeme sa baviť o duševnom zdraví. Naozaj veľa tém je vo svete, kde sa rozoberá táto problematika a čoraz viac a viac sa o tom bavíme. Ja som veľmi rád, že otvárame túto tému aj v našom teda podcaste, fitcaste a že môžem si zavolať ľudí, ktorí sa zaoberajú touto témou. Duševné zdravie je tiež taký veľmi široký pojem, ako keď niekto mi povie, že ako mám schudnúť. Tiež sa môžeme o tom baviť v v rôznych sférach, môžeš chudnúť takým spôsobom. A čo je vlastne to duševné zdravie? My sa dnes budeme hlavne baviť o duševnom zdraví tínejdžerov, respektíve mládeže, dospievajúcej mládeže. No a na to som si zavolal pomocníka a vy ju teda aj poznáte z nášho tréningového programu. Je to joginka, ale najmä teda... Mnohí z vás neviete, že je vzťahová terapeutistka a teda aj mentorka Ninka Menkinová. Vítaj. Ahojte, ďakujem Jani za pozvanie aj za to predstavenie teda spôsobom, ktorý mám rada, lebo naozaj ja som uh, tou hlavnou mojou prácou je uh, poradenstvo terapia, mm. vzťahová terapia mm -hmm. a práca s mladistvými. No a toto ja som napríklad uh, do nedávna ani nevedel. Ja som ťa samozrejme, že vnímal ako, ako vzťahovú terapeutistku. Dobre, to vysloven terapeutka. terapeutka, terapeutka, že? Terapeutistka, hej, hej. to je jak teroristka, ty kokso, že? To je, to je vzťahová teroristka. Uh, čiže ty si, ty si vlastne... Uh, a ani nevieš, ako si klepol uh, klinček po hlavičke, lebo, lebo to je práca. Uh -huh. A to je naozaj, že, že drina mať dobrý, fungujúci vzťah a aj vzťah k sebe samému, či sme už zreli dospelý človek alebo mladý. To máš absolútne pravdu, s týmto s tebou súhlasím. A, a nadviažem ale na to, že ty sa vlastne, pos, nie že v poslednej dobe, ale ja ťa vnímam ako v poslednej dobe, že sa zaoberáš aj teda uh, mladistým, dušeným, zdravým s uh, teenagermi, ktoré, čo je naozaj že super vec, pretože uh, ja keď zalistujem do svojej pamäte, čo bolo veľmi dávno a keď som bol tínedžer, tak my sme nemali vôbec takéto možnosti, že teraz išiel by som sa s niekým porozprávať, že ako sa ja cítim. Môj terapeut bol môj tréner a, a maximálne moji rodičia, ale tí chodili do práce, takže tí nemali veľmi akože času sa o tom so mnou rozprávať, ako sa ja možno cítim. Tí mali vlastné problémy, aby existenčné, aby nás užívili, chodili do práce, proste tak bol ten systém nastavený. Tak takže väčšinou chlapcom sa povedalo nereu, chlapi neplačú, e, dievčatu sa neviem, čo povedalo, <lipý> terapeu, to boli traja chalani a neboli také akože že terapeu terapeutka, hej, že by som mohli z nejakej, alebo k niekomu sa porozprávať, ako ja sa nejako cítim. Trenerovi som povedal, že necítim sa moc dobre, tak mi dal ešte 20 klikov a bolo vybavené. Presne tak. Ty si teraz chytil viacero tém. Ja do každej trošičku ťuknem. Doba sa veľmi zmenila a aj my dvaja sa veľa rozprávame o tom, že ako je teraz doba otvorená informáciám, ako tí mladí ľudia dostávajú úplne, úplne čosi iné než naša veková kategória, kedy sme sa tak mohli spýtať v knižnici a, a rodiča, ktorý tiež možno, že v tej dobe zrovna nevedel oveľa o veľa viac. A teraz tí mladí ľudia majú akoby naozaj, že tak nekonečne otvorený priestor k práci s informáciami, že teraz už je umenie nie tie informácie voliť, ale voliť to, čo si vyberiem z toho nekonečného množstva. Čiže to je akoby aj úplne iná mentálna práca. My sme hľadali. Oni musia oveľa viac um, priestoru, energie, síly um, dávať do toho, čo si z toho množstva zvolia. Čiže to je prvá téma, ktorú si ťukol, že je to úplne iný prístup k životu, a než sme boli učení my. A vlastne taká, taká druhá veľká téma je, áno, um, ja za to ďakujem, a nielen preto, že je to moja práca, ale že sa otvára priestor um, k tomu pracujme na sebe, pracujme na tom naozaj našom uh, duševnom zdraví. A sú tu priestory, či je to naozaj terapeutický priestor, ktorý teraz naozaj, že tí mladí, alebo najmä teda ich rodičia volia a využívajú, alebo je to akákoľvek iná uh, práca s uh, tými informáciami, kde si mladí ľudia klikajú, čo to vlastne duševné zdravie, duševná pohoda, duševná stabilita je, ako so sebou pracovať, ako na seba nahliadať, ako sa pýtať samého seba otázky aby som o samej sebe viac vedela. Uh, je to dnes asi aj z tvojho pohľadu viacej otvorená téma. Kedy si to bolo také väčšie tabu. Máš pocit, alebo teda ja to tak vnímam, že viac sme sa za to ako nejakým spôsobom možno hambili, že si, veľa tém hm? bolo tabu. Um, mm -hmm. Či to, ako sa mám so sebou, či to, že niekde padám a neviem to chytiť, či to, že mám smutnejšie obdobia a neviem si to vysvetliť, alebo že robím veci, ktoré sú niekde za hranicou, lebo ja som to do okolností minulý rok natočila veľa podcastov na témy m, takého, by som povedala, závislosti, seba poškodzovania, poruch príjmov potravy. Čiže celými tými symptómami, ktorými ide nielen ten mladý človek, ale ja skôr poviem, že doba ako taká. Mm -hmm. A, a um, naozaj je to, je to proste presne o tom, že my, uh, u nás v našej generácii sa to možno dialo, trúfam si povedať, že nie v takej veľkej miere, ale dialo, ale nerozprávalo sa o tom. Mm -hmm. Teraz, vďaka Bohu, sa otvoril priestor, informačné toky, kanál, uh, niečo, kde tí ľudia, mladí ľudia sa jednak vedia dostať informáciám, ako to robiť lebo trošku mm, trúfam si povedať, že je to aj trendom tejto doby byť iný a hľadajú cez mladí ľudia, ako to urobiť a nevždy sú pre nich zdravé prospočné, zmysluplné a, ale zároveň o, sú aj otvorené priestory ako hľadať informácie ako s tým robiť, keď už sa to deje či už zo strany rodiča, alebo že ten mladý človek povie, do toho to už nechcem ísť, lebo už už vidím, že si robím zle to som sa chcel opýtať, že čím... Čo si myslíš, že čím je to spôsobené, že v dnešnej dobe je toho trošičku viacej, ako to bolo kedysi, keď sa pozrieme ne, 20 rokov dozadu, že dnes naozaj tie dievčatá majú väčší problém, proste, či už je to bulimia alebo je to anorexia. Určite boli aj vtedy, samozrejme, že boli, ale teraz mám pocit, že je to viacej, viacej rozšírené, veľmi nepríjemné veci, že sa poškodzujú tie dievčatá. Nechcem to teraz akože veľmi zachádzať do detailov, hej, ale, ale... A nechcem to ani uh, aby sme to napasovávali, že toto je dievčenský svet, lebo Áno, možno by si Veľmi správne. Si, že si povedala. Uh -huh. Je to aj chlapčenský uh -huh, svet. Uh čiže naozaj, že, že tieto spôsoby, ktorí možno predtým viacej boli na tej ženskej strane, tak boli častokrát aj chlapci a mladí muži, uh, ako sa seba poškodzovať, ako mm, sa seba trestať, lebo to seba poškodzovanie má veľa mm -hmm. spôsobov, veľa fóriem, veľa prevedení. Ale vrátim sa k tomu, čo som chytila, keď sme sa začali rozprávať ako k prvé o prvom, že teraz ten prístup k informáciám je obrovský a teda zároveň aj ten trend porovnávania sa, výmeny informácie toho, čo si ten mladý človek pod inakosť zaradí, uh -huh. lebo pre niekoho je to životný štýl, že robí čosi, čo sa vymýka z priemeru. Pre niekoho je to spôsob obliekania sa, pre niekoho je to hlásanie nejakých presvedčení a pre niekoho je to až také naozaj doslova narábanie so sebou. Čiže vychudnem, aby som sa podobala na modelku um, alebo na... Takže poprač, toto mm -hmm. sú podľa teba dnešnej dobe tie dôvody, že ľudia e, sociálne siete možno chcú sa na niekoho podobať alebo niekomu inklinovať alebo niečo nasledujú. Lebo keď sa bavíme o tom, že nebolo to až v takej veľkej miere mm -hmm. rozšírené, ako mm -hmm. je to možno dnes. No, ja si myslím, že sociálne siete prinášajú nielen to, že chcem sa podobať, čiže porovnávam sa, ale aj to, že chce, chcú byť... Dnešní mladí ľudia chcú byť iní. Mm -hmm. V našej generácii to až tak nebolo. My sme skôr ako keby, že boli takí, že vedeli sme, že medzi nami nie sú až také veľké rozdiely, a ani nemohli byť z hľadiska mm. doby, v ktorej sme žili. A teraz je tá inakosť, ten princíp inakostí, vlastne keď si to zoberieš, tak takmer vo všetkom, že či to máme my ako dospelí alebo to majú mladí ľudia. Áno. Myslím si, že, že za tým celým je naozaj ukrytá tá, tá túžba po, tej, po tom žití toho života nejak špeciálne výnimočne inak. Čo je dobré, mm -hmm. len tie formy, ako to mladí ľudia častokrát chytajú, alebo aj my, a, a teda tá, tá úroveň dospelých, je nie vždy zdravá. Mm -hmm. Je to veľmi ťažká téma, ťažko sa o tom rozpráva a ťažko, keď by som sa teraz opýtal, že... Uh, a viem už dopredu, čo by si mi odpovedala, keď ti poviem, že ako, ako tomu predísť, alebo teda ako to riešiť, lebo to mne to príde ako keď ja tiež do fitkami príde 20 rôznych klientov a jeden chce príbrať, druhý chce schudnúť, na každého platí niečo iné, jeden potrebuje taký tréningový program, jeden potrebuje taký tréningový program, takže asi s každým tým problémom je nejaké iné riešenie alebo iný postup, ale keby sme vo všeobecnosti povedali čo by mali tí ľudia, ak si, ak si... alebo teda skôr by sme sa mohli baviť o tom, že čo tí rodičia, pretože tí mladí asi to tak nezachytia, oni si myslia, že to je v poriadku, že to je úplne v pohode, že nejakým spôsobom nechcú to riešiť. Alebo keď, chcú už, to riešiť. Keď, už, keď už rozprávame naozaj o téme, či už seba poškodzovania, mm. alebo poruch príjmu potravy, um, alebo, alebo iných prejavov tej inakosti, ako som to nazvala, tak už aj tí mladí vedia, že idem za nejakú hranicu, ja možno poviem aj zneužívanie nejakých látok, či alkoholu, alebo nejaké ľahké drogy, alebo mm. čokoľvek, k čomu sa dostanú, a, tak m, už vedia, že sú za hranicou. To si nemyslím, že si niektorý mladý človek, aj keď musím povedať, že aj v terapii pracujem s ľuďmi, ktorí už sú dávno za hranicou a stále ešte tvrdia, a, že mne tu nepríde ako niečo až také, tak nenormálne. Mm. To, a... je v dospelom, prepáč, to je v dospelom svete, mnoho ľudí má problém, s alkoholom alebo s nejakými... Vieme, nejakými odhadnúč, povedia, nie, že ja to zvládam, tak. ja som úplne v pohode, mne sa nič nedeje, ja to mám pod kontrolou presne a častokrát tak. to nemáme pod kontrolou. Čiže keď už príde človek mm. a povie, že myslím, že mám problém, to tak už to je, asi, tam je už to veľká je obrovský, časť vyriešená. Je, je, je. To je obrovský krok vpred. Mm -hmm. Čiže máš pravdu, že, že tí mladí ľudia malokedy, ako keby že už sú v tom stave, kedy im niečo alarmuje, že mm -hmm. aha, už sa mi deje zle. Um, čiže tam je naozaj ten, ten, to bremeno na tých rodičoch, že jednak vycítia, že niečo sa už deje za hranicou, jednak to zvládnu s tým dieťaťom pomenovať tak, mm -hmm. aby im to dieťa neušlo lebo to je veľma, veľmi citlivá rovina, keď rodič niečo pomenuje u dieťaťa, že už sa ti niečo vymýka z kontroly. Ja to nahliadam, ja to vidím a poďme s tým niečo robiť. Aj to je o veľkej dôvere medzi rodičmi a deťmi, lebo práve puberta je a adolescencia je to obdobie, kedy od tých rodičov skôr odkračujeme, utekáme mm -hmm. a niekde tam je zjavný nerešpekt, nie neláska, ale nerešpekt, lebo my odkračujeme vlastne z jedného z toho rodičov rodinného kmeňa, do toho kmeňa životného, kde je práca, krúžky, škola a tak ďalej. Mm. Čiže tam sa deje ten kleš. Čiže zachytiť to v tejto rovine, ja veľakrát poviem aj tým rodičom, že nemáš až také možnosti, ako si myslíš voči tomu dieťaťu. Musí teraz prísť niekto z toho sveta vonku, k tomu povie plus Ty, ale povie mu to aj niekto zvonku, že nedieje sa dobre, aby to dieťa si uvedomilo, že aha, už mi to hovorí nielen ten rodič, ktorý mi to takisto povie na rozhádzanú izbu, ako na to, že ma nájde s dorezanou rukou, um, tak ja ho neberiem, lebo túto autoritu ja teraz v živote neuznávam, ale že to príde niekto povedať, ako keby, že aj z toho vonkajšieho sveta, že um, už si to, už si to prekročil, lebo prekročila. Dobre, taký vonkajší to alarm. určite nás počúvajú alebo aj sledujú ľudia, ktorí teda rodičia, ktorí majú doma dospievajúce deti a, a, môže sa im zdať, že ich dieťa proste ide nejakým smerom, že má poruchy príjmy potravy alebo možno práve naopak, hej že je tam často aj prejedanie sa zbytočné, či aj to môže byť spôsobené nejakou psychickou, nejakou chorobou, respektíve duševným nejakým, nejakým disbalancom to nazývame, aby sme to nenazývali uh, Hej, dobre. Ďakujem, že ma opravuješ. Uh, práve preto som si ťa pozval do tohto podcastu, aby sme sa bavili presne na témy, ktoré, ktoré ľudí zaujímajú a ktoré sú niekedy také tabu a niekedy mám pocit, že ľudia sa o tom nechcú baviť a baviť sa stále už len o takej tej sebaláske a stále len o tomto a stále taká väčšina téma. A čo je super téma, samozrejme, ale že už, už proste treba úplne sa baviť aj, aj, aj... Poďme ďalej. Sa aj, mm -hmm. poďme sa baviť presne hĺbšie a poďme sa baviť aj o nejakých takých veciach, ktoré sa možno není úplne že príjemné aj počúvať, alebo aj sa vôbec rozprávať. Takže, čo v takom prípade by mal ten rodič robiť? Lebo tiež asi presne ako si povedala, že ten tínedžer ho nechce akože nejakým spôsobom počúvať. a, a ako, ako, ako mu to mám povedať? Ako... On nechce byť terapeutizovaný vlastným mm -hmm. rodičom. Mm -hmm. To je veľmi citlivé. Ako to vôbec ten rodič môže osloviť? A ako to pomenovať, aby to dieťa, ako som to nazvala, že neutieklo, ale myslím si, že všetci vedia, čo tým myslím. A že sa jednoducho zavrie lebo to je častokrát tak, že tieto, tieto formy závislosti, seba poškodzovania, akokoľvek to nazveme, sú spojené práve s tým, že oni to tabuizujú, že sa uzatvárajú, že majú malé komunitky a možno, že to diskutujú iba s úplne obmedzeným počtom ľudí. A keď, to, keď do toho rodič čukne, tak sa im zrazu zrúti sveda a uzavrú sa ešte viac. Uh -huh. Čiže naozaj tá práca toho rodiča tých možností tam ten rodič nemá až toľko, ako by to vyzeralo z pohľadu toho, že je to človek, s ktorým sa to dieťa najčastejšie stretáva, žijem, žijú v spoločnej domácnosti, ale je to veľmi, veľmi citlivý terén. Čiže ja tam si myslím, že keď už naozaj ten rodič vidí, že sa s dieťaťom čosi takéto deje, tak hľadať tú pomoc aj v najbližšom jeho okolí toho dieťaťa alebo mu naozaj vytvoriť ten priestor pre terapeutickú prácu kde ten terapeut nie je niekto kto ťa a priori ťaha za ruku von z tej jamy v ktorej si mm. ale kto ktorý chce s tebou tú jamu uh, spoznávať aby si ty chcel z nej vyliesť Uhum. Lebo my môžeme dať dieťaťu návody, čo robiť s tým, keď zrazu nejakej z týchto závislostí, ktorú si spomenul, lebo tam patrí naozaj aj to, že sa trestám nejedením s nejakým zámerom, ale aj naopak, že tú silu povedzme pri bulimickej fáze strácam a prejedám sa alebo uh, si robím rezné rany, ktoré schovám pod veľkú mikinu a, a proste vôbec neviem, čo je za tým, že vôbec sa s tým neviem spojiť, že prečo to vlastne robím, čo mi to prináša, čo tým prebijam. Uh, je to už alarmujúce, alebo tým, že to schovám a viem to nejakým spôsobom zakryť a nepomenovať, tak je to ešte stále v poriadku. Čiže pomôcť tým deckám dať tie otázky, ktorými sa začnú zrazu zaoberať sami sebou v tej celej dobe a, komu, a, a priestore otvorených informácií, v ktorom žijú, že ty si tá alebo ty si ten, ktorá si to, ako chce žiť, volí podľa toho, čo aké dary máš, akú inakosť máš, akú silu máš a spájať ich s týmto všetkým. Tak ako ty vo fitku alebo tréneri v posilovni presne napasúvajú, že toto je typ človeka, ktorý bude pracovať s činkami, tento bude pracovať s vlastnou váhou, váhou. pre toho to je lepšia joga, lebo si potrebuje trošku tú mysl viac upriamovať, lebo ju má, povedzme, roztekanú. Mm -hmm. Čiže pre každého v dnešnej dobe je čosi, len tak, ako si povedal, že to, ten spôsob toho objavovania, to je tá drina. Ty si dvakrát spomenula slovičko sila. Mm -hmm. A my sme sa aj pred tým podcastom bavili teda na túto tému, že ako to teda uchopíme, ako, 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 ako sa o tom budeme baviť, aby to bolo čo najviac, ako, ako malo nejakú výpovednú hodnotu pre tých ľudí, ktorí to počúvajú. A dostali sme sa k tomu, že to je obrovské seba zaprenie a obrovská sila, mm -hmm. keď niekto si povie, že nenajem sa. Mm -hmm. Lebo vieš teraz, keby to by som mal trošičku odľahčiť túto tému, aby sme boli úplne takí vážni, tak všetci ľubíme dať si niečo, wow, čokoládka, toto. A teraz si zober tú dievčinu ktorá povie, že nedám si, ako si ty povedal, že nedám si to, čo si dávajú ostatní, nebudem jesť, nebudem toto. Chytí, proste, ja, ja, ja si strihám nechty, zárežem za, za, za si trošičku onima boli a ma, boli ma pod, pod nechtom a boli nejaká ranka a teraz niekto vyslovene zobere niečo a reže sa a robí si proste... Z... To je obrovská sila, ktorú vlastne ten človek v sebe má. A ďakujem, že si to sem priniesol a ja ešte predtým, ako na to odpoviem, tak poviem, že my sme teraz urobili trošku to, že sme tieto rôzne formy závislostí a zle používanej sily dali trošku do jednej kategórie. Čiže to vieme aj my a uh -huh. to vedia aj naši poslucháči, že sa teraz nevenujeme jednej téme psychologicko-terapeuticky do úplnej hĺbky, ale skôr to pomenovávame ako čosi, čo sa uh -huh. naozaj ako fenomen touto dobou u mladistvých a nie, nie je to len fenomenom mladistvých, to chcem povedať, že veľakrát týmto idú dospelí. O to sa hovorí ešte menej. Áno, áno, a... Prepar, že Hej. bavili sme sa ešte veľmi dávno, som tu mal Míška Saba, bavili sme sa mm -hmm. o duševnom presne zdraví. Tak. S ním som rozoberal jeho konkrétny presne prípad. Tak. To si takisto môžete vypočuť na, na, na starší podcast, to je. Ale my dneska sa naozaj venujeme teda tínejdžerom a mladí, mladistvím a, a, a rozoberáme to tak ako tak globálne, túto tému. Áno, presne, čiže chytili sme to tak mm. zo široka. A každej z nich by sa dalo venovať naozaj do o mnoho, o mnoho väčšej hĺbky, a, ale mám pocit, že práve takéto, že ťukanie do týchto tém a možno aj to, to, to globálne, ako si to nazvali, je fajn robiť, a, lebo nie každý sa hneď chce dostať do hĺbky problematiky, ale už vôbec, keď je rezonuje v ušiach, že čo si takéto sa deje. A je to tu, a je to prítomné. A nie je to len to, že to robia len susedové deti, ale sa môže stať, že sa to udeje aj v mojej rodine a my na to nie sme pripravení, lebo sme sa nikdy tým nezaoberali. Mm -hmm. a, takže ďakujem za to. No, že je to aj takto možné, v takej trošilinku možno odľahčenejšej podobe a ťukol si teda tú silu. Takže ja to zoberiem, že áno, je to presne tak, že keď si každý z nás, ktorý teda sa snaží stravovať zdravo, a zmyslu plne stojí pred plným regálom čohokoľvek a je hladný, hmm. tak aby sme nesiahli po tej horálke a, alebo že vôbec po ničom. Lebo ja, si, si poviem... Prebaž, hm. ja keď si predstavím, že mám deň na vode, tak to je normálne, že... Ja by som zjedol hoci čo, okay, že ježiš yeah. všetko, mám, teraz mi to, to proste prichádzajú, chuťové poháriky sa rozplývajú a teraz tá obrovská moja sila, to, mm -hmm. to, to seba zaprenie, že nedám si to proste. Presne nie, tak. lebo som si povedal. Mám že... modlu mám vysnívaný nejaký zámer, mm -hmm. chcem byť štíhla, chcem byť útra štíhla, mm -hmm. chcem si obchytiť stehno, alebo chcem si nahmatať kosti. Uh, lebo sa mi to páči, a, alebo to robím, lebo seba trestam. Mm -hmm. Čiže to je tiež ako keby ale že viacero princípov, ale je tam prítomná tá sila. Obrovská disciplína, obrovské seba zapretie aj spôsob seba oklamať, uh -huh. že ja vlastne na to uh -huh. nebudem mať chuť, tak či tak to jedlo mi ide stále celý deň v mysli, stále počítam každú jednu kalóriu, mám brutálne vy vypracovaný ten mechanizmus kontroly, uh -huh. je to obrovská sila, ktorá je len obrátená proti tomu človeku. Tu, tu sa toho chytím. Uh... Ja keď si všímam, že ľudia, ktorí s nami cvičia alebo v našom tréningovom programe Live Energy uh, majú nejak, nejakú premenu alebo niekam idú. Majú problém týždeň vydržať stravu, dodržiavať. Jasne. Že, že uh, majú problém niekedy, ako akože dosia, začnú premenu, nedokončiajú, lebo proste nemajú do, dostatok síl ako keby. A teraz sa bavíme o človeku, tínejdžerovi. To znamená, že ešte ťažšie z môjho pohľadu, pretože je tam tá, ten návyk, tam vybudovaný, predsa len, že čím sme starší, tak tým sme takí odolnejší a pevnejší a vieme veci dotiahnuť do úspešného konca. A vieme pracovať konta, s tými myšlienkami, s, s myšlienkami a nejakými áno, a zámermi. Teraz presne, uh -huh. A teraz ona má neskutočnú sílu, len presne akože Teraz sa ťa opýtam, dá sa to otočiť akože vo svoj prospech? Lebo títo ľudia podľa mňa, z môjho pohľadu majú potom predikciu byť veľmi úspešní neskôr, v niečom. Presne tak, alebo je to veľmi cieľená, veľmi jasná, veľmi hlboká zameranosť, ktorá ide nad fyziologické potreby, mm -hmm. keď si uvedomujeme, lebo pravidelný, zmysluplný príjem potravy je to, čo potrebujeme pre život každý, aby sme prežili a mali silu. A to, keď si to niekto vedome zakáže, čiže idem až nad svoju fyziologickú potrebu, mm -hmm. aby som dosiahla nejaký zámer. Čiže tam je naozaj obrovská práca so silou, len inak otočená. A práve to je práca terapeutov, psychologov, vychovávateľov, rodičov, ale aj kamarátov, ktorí vidia na tej kamarátke alebo kamarátovi, že mm, ideš zvláštne. Není to dobré. Mm. Paradoxne tá sila ti ubúda, ubúda ti energia, ubúda ti to, ako žiariš. Už není s tebou ľahké byť, lebo neviem voliť témy, lebo ty mi odchádzaš myslov, lebo vidím, že si bledá, ale že si bledá aj vnútri tým vyžarovaním, nielen farbou tváre a pleti. Um, že jednoducho upozorni toho človeka, že aha, tu je prítomnosť sily. Len ju poď použiť tak, aby ti prinášala naozaj lebo nechceš vidieť, že tú obrovskú silu obraciaš proti sebe mm, a v tom trestaní nenájdeš to šťastie, ktoré hľadáš. Mm -hmm. A už sa ti stala tvoja vlastná mysel a povedzme to, tá práca s tými kalóriami, jedlom, počítaním, číslami, už sa ti stalo to tvojim hobby. A strátila si všetky ostatné hobby, alebo strátil si všetky os ostatné hobby, čo ti rozžiarujú oči v živote. Čiže už, už ten, ten switch je tá obrovská práca povedať si, že ja tú silu mám, ale ja ju nesmerujem tam, kde by som mohla alebo mohla. Nesprávne využívať Aby ten energia, život bol silný. krásny. Mm -hmm. Presne tak. Mm -hmm. Ale upozorniť na to, že je tam toho veľa, je veľmi podstatné lebo to si väčšinou tí ľudia, ktorí idú práve po tejto vlne, toho, dajme to do celkovej kategórie seba poškodzovania, vôbec neuvedomujú. Možno teraz takisto, ale opýtam sa, z tvojej nejakej praxe, ktorý taký z týchto, týchto je taký najčastejší? Taký, keby sme sa bav mohli baviť, či je to anorexia, alebo je to... Nebudem hovoriť štatistiky, mm -hmm. lebo, lebo by som zavádzala, ale celkovo mám pocit, že, že možno to poviem tak inak, že čo by si mohli ľudia okolo mladého človeka, čiže rodičia, vychovávateľia, pracujúci, ľudia v školstve, alebo v nejakých um, aktivitách pre deti všímať, a Určite už aj len to, keď sa zmení štýl obliekania, a keď si to telo treba s tým mladí ľudia začnú schovávať. A určite také tie návyky, keď začnú viac hovoriť o jedle, keď si začnú viac to jedlo voliť a začína to byť také zvláštne um, už u tých rodičov, ktorí naozaj pracujú s bulimickým alebo anorektickým dieťaťom sledovať, koľko času trávi v kúpolni. A ako sa mení okruh priateľov. Um, možno, že naozaj aj to, aj keď ja som nie za to, aby sme si lozili navzájom do mobilov, ale u, u takýchto detí už, už naozaj aj takéto nahliadanie na to, že čo tam robíš, čo si to pozeráš, aké stránky si volíš, uh, s kým máš aké témy, um, ako ti žiaria oči, ako ti zrazu tá žiara sa úplne utlmila ide okolo teba úplne iná energia. A ako cítim iné vône z teba, koľko času tráviš niekde nejakou aktivitou a koľko času sa uťahuješ a nerozprávaš. Um, ako sa ti strátila povedzme aj tá školská dochádzka alebo dochádzka na nejaký krúžok. Um, ako sa ti menia témy rozhovorov, alebo to, ako sa mi uzatvára, že neviem to s tebou osloviť, lebo reaguješ, povedzme, agresívnejšie alebo emočnejšie. Čiže všetky také tie jemné detaily, ktoré zrazu v nejakom veku, a ja teraz vôbec nehovorím o možno 15-16 ročných, ale hovorím aj o mnoho mladších deťoch, mm -hmm. lebo to je už téma, ktorá sa začína otvárať možno aj okolo 11 rokov u mm -hmm. určite, lebo tie dospievajú skôr. Čiže niečo, kde by svet povedal, že to je dieťa, ale už je tu myslenie naozaj, že zralšieho človeka, ktorý už s tými informáciami narába o mnoho širšom kontexte a meradle, ako by sme si vôbec mohli myslieť. Dôležitá asi rada pre všetkých rodičov, keby sme im mohli dať nejaký, taký, teda nejakú výpovednú hodnotu, je, že zachytí to čím skôr, nenecha to tak, že je to dieťa, však ona sa z toho, to, to, je teenager, to, to je normálne, však to ona sa z toho, že da, zaujímať sa o to, nemusíme z toho robiť hneď, akože hneď teraz mhm. zobrať k terapeutovi alebo k terapeutke Aj, a hneď to, si... to teraz riešiť a tak a hneď posadiť si ho a, a tak máš problémy so ostravo toto, lebo to je asi, a, a, asi to dieťa by to nechcelo. No, ale mať to asi nejako pod kontrolu, začať si to trošičku všímať? Ja by som povedala, že nebojme sa to oslovovať, ale nie mm. tak, že to dieťa ako keby už teraz pozornosťou. Mm. A teraz, lebo samozrejme, že rodičia, keď zistia, že sa deje doma niečo čudné, tak teraz majú taký prvý plán, že, že presvičneme pozornosť. Prihlasíme mm. ho aj na taký krúžok, aj na taký krúžok. Uh, prihlasíme ho áno na všetko. Uh, budeme ho tam čakať, budeme ho tam odvážať, dáme mm. mu totálne prísnu kontrolu ale v týchto mm, závislostných tendenciách tam je obrovská prítomnosť klamu. Tí mladí mm -hmm. ľudia sú extrémne šikovní v tom, ako si vymyslieť spôsoby, ako to robiť, mm -hmm. aby to tá matka nevedela. Um, mám um, viacero um, mladistvých terapí, ktorí mi povedia, že ty si myslíš, že na to, že sa porežem, potrebujem ja celé po obede a je tu nejaký šialený rituál, ja to urobím za 3 sekundy mm -hmm. a ten rodič to nezist ani nezistí. Mm -hmm lebo ja to už naozaj viem. Uh, alebo schovávanie jedla, alebo naopak nakupovanie jedla uh, a potom ukrývanie sa s tým celým, čo si na svojom tele vyrobím tým, že zjem šialené množstvo. To sú všetko techniky, ktoré oni majú v maličku. Uh, čiže ja nehovorím, že to dieťa vystaviť tomuto celému ale už len to, že ten rodič nájde tú odvahu a skúsi sa pýtať tie otázky, bez toho, aby tam vyvíjal nejaký extrémny tlak, ale, pri, ale už vôbec tie otázky tomu dieťaťu podsúvať, že, že ono začne niekde štartovať svoj mechanizmus, že sa pýta samo seba, ako sa v tom má, čo tým vlastne dosahuje, čo mu to do života prináša, prečo sa rozhodlo vôbec hovoriť tomu životu na miesto áno, nie tým všetkým, ako si robí zle. Či to vôbec nahliada, že to je robenie si zle. Alebo či má pocit, že ide v nejakom cool móde oproti tomu, čo robia jeho, povedzme, kamarátky alebo kamaráti. Alebo čo si niekde napozeral. Čiže už len vôbec otvárať trošku tú mysel, čo si to volíš. Uh, bavili sme sa o tom, že je to teda fajn celé podchytiť, že je dobre to s niekým konzultovať, keď už si nevieme rady, tak ísť za nejakým terapeutom. Sú aj nejaké také, také poradne, kde, kde akože rodičia medzi sebou môžu nejakým spôsobom uh, zdieľať nejaké takéto informácie, že že kde si môžu odozdávať možno nejaké skúsenosti, že mne pomohlo toto, alebo ako to mám. Alebo to je veľmi teraz... stála myšlienka a uh -huh. ja o takom niečom neviem, kde uh -huh. by si mohli zdieľať priamo rodičia. Viem o pár zariadeniach, ktoré robia čosi také, že si zdieľajú tie deti samotné, ktoré tým uh -huh, idú. Uh -huh. A tam môžu byť prítomní rodičia. Deje sa to dokonca aj online formou. Uh -huh. a dostalo sa mi to do uši až teraz. Uh -huh. A je to úžasný spôsob, lebo pre tie deti počuť príbeh niekoho iného. Uh -huh. A takisto aj pre tých rodičov vedieť, že aj iné rodiny týmto idú a nie je to, nie je to teraz ako keby, že hamba. Áno. Alebo nie Dobre to... som pomenovala, no. že, že mnoho detí sa hambí za to, že prizná si to. Diaťa sa aj, aj, aj to rodičia, Samozrejme, že Keby, podľa mňa rodičia ešte niekedy ako, viacej presne ako, ako tak, ako ty... Lebo povedať si, že ja mám takéto dieťa mm, je naozaj, mm. lebo jak ja som to povedala, neviem, či to bolo zachyťané, že to nemusí byť symptom dieťaťa, osobnosti dieťaťa, to je symptom doby, to môže byť symptom rodiny, to mm. môže byť symptom celého širšieho rodinného systému. To, čo vlastne zrka alebo ukazuje tý, to dieťa týmto správaním. Čiže tam sa veľa, veľa, veľakrát v terapii ide ešte o mnoho hlbšie, než len do osobnosti dieťaťa. Ale do toho, aké máme v rodine vzťahy, čo sa tam dialo, čo si nachytal alebo nachytala ako vzorec, čo stojí niekde vzadu a ty ani nevieš, ako sa identifikuješ s niečím, čo vôbec nie je tvoje. Mm -hmm. Ale to už by som išla ako keby, že do toho celého hlbšie, ale priniesol si zaujímavú myšlienku, že také fóra, kde by si mohli spolu zdieľať rodičia Uža tí rodičia Umotný. pri zachycovaní tých problémov, pretože teraz, čo si, čo si povedala ty, tak to je skôr už také, že už mám ten problém, dieťa si to priznalo, áno, už sa áno, poďme o tom áno, baviť, ale áno. možno, že tí rodičia, ktorí teraz sme povedali, ty si sama teda povedala nejaké také náznaky, že sledujte toto a toto a toto, čo je teraz fajn, prosím vás teraz, rodičia, keď nás počúvate a teraz a pozeráte, tak nie, že začnete hneď teraz takto že pozrivo sledovať svoje dieťa, že aha, dneska si dala inú blúzku, tu je nejaký náznak. Fajn. Ale ja som veľmi rád, že môjim dnešným hostom bola vzťahová terapeutka nie teroristka, terapeutistka, <lýdňa> <lýdňa> Ninka Mekinová, že sme sa teda mohli baviť spoločne na tému duševné zdravie, ako, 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 sledovať možno tých našich tínejdžerov, dospievajúcich, ktorým smerom idú, pretože tá spoločnosť sa mení a je, je úplne iná, ako bola pred nie 20 a 10 -timi rokmi, ale len pred, troma rokmi. Tam tá spoločnosť sa stále mení, tie sociálne siete sú čoraz silnejšie a silnejšie častokrát už nie sme rodičmi, my rodičia, alebo rodičmi už sa stávajú tie sociálne sieť a na tá vonkajšia spoločnosť. Takže ak sme vám trošičku priniesli nejaké nové informácie, tak sme veľmi, veľmi radi. A nie je to hamba si priznať, že moje dieťa má to a to, alebo ja osobne, pretože o duševnom zdraví sa bavíme aj v v spoločnosti v dospelých, nie len teda Presne u detí. tak a ja ťa len iba doplním jednou vecou, že áno, sledujme aj tie deti a nech je tento podcast aj o teda práci s mladistvými a dospievajúcimi, ale ono to vždy ide vyššie že ono sa to odniekiaľ odvíja a ja keď pracujem s dieťaťom, tak vždy chcem pracovať aj s rodičom. Čiže ono je to taký plošný problém alebo plošná vec, ktorá zasahuje tak tie deti ako aj nás dospelých. Takže ďakujem, že tie témy otváraš aj v takomto priestore. Určite sa k tomu ešte v ďalšom podcaste dostaneme a mohli by sme si rozobrať potom niektoré rôzne témy a viacej sa o tom baviť. My vám prajeme, aby ste boli hlavne všetci v pohode, boli ste zdraví a aby ste si nerobili zo všetkého ťažkú hlavu a všetko to brali takým uvoľnením. Tak poďme, že život s, ľahk s ľahkosťou, s radosťou a v tých svojich daroch. Mojím dnešným hosťom bola Ninka Menkinová. Ďakujem, Ďakujem, že si tu dneska bola. Ďakujem. Majte sa krásne. Ahoj. Majte sa pekne.